Sú veci, ktoré sú stále živé a mladé, i keď sú v skutočnosti veľmi staré. Sú to rozprávky. Tie isté rozprávky, na ktorých vyrastali aj naši rodičia a starí rodičia. Je dobré, že si ich vieme stále prečítať v nových knihách. V Bratislavskej knižnici sa konalo predstavenie nového vydania známej knihy. Takže dnes sme sa tu stretli, aby sme uviedli do života novú knižku Kristy Bendovej. Osmianko rozpráva 8x8 rovná sa 64 nových rozprávok. Je to, tak povediac, kultová kniha, ktorá spája niekoľko generácií. Ak sa nemýlim, tak toto už je tretia generácia čitateľov, ktorým ju prinášame, pretože knižka... Prvé vydanie bolo v roku 1971, odvtedy prešla viacerými zmenami, grafickými úpravami. Teraz sme ju priniesli v novej grafickej úprave s ilustráciami Svetozára Midla. Vydanie sponzorovala spoločnosť, ktorá je známa v európskom biznise, ale i vo svetovom športe. Opýtali sme sa, čo ju viedlo k spolupráci pri vydávaní detskej literatúry. Ľudia strácajú reálne vzťah k knihám, deti nevedia komunikovať, pozerajú len internet, pozerajú len iPady a telefóny. A myslím si, že práve takéto knihy, takéto akcie, takéto podujatia prispievajú tomu, aby sa vrátili aj starí, aj mladí histórii a poznali slovenskú kultúru a poznali aj slovenský jazyk a vedeli normálne komunikovať, nie len cez moderné technologické prostriedky. Čím iným sa dá kniha posunúť do života, ak nie písmenkami? A samozrejme podporili sme aj knihy z oblasti histórie Slovenska. Ja si vážim slovenskú históriu, históriu Európy. A kto nepozná históriu, nemôže žiť budúcnosť. To je úplne realita. Je to knižka, ktorá si myslím, že by nemala chýbať na slovenskom trhu, že by ju mali poznať všetky deti, pretože Osmianko je skrátka neprekonateľná kniha, plná humoru, dobrodružstiev, dobrej nálady. Keď sa prečítali ukážky z knihy, pýtali sme sa na názor žiakov. Páčilo sa mi to, že stále tam zostali tie isté rozprávky. A mne sa najviac páčilo, jak sme krstili tú knihu. Tie myšky tam robili ten hluk. Mne sa páčilo, jak sa tí susedia vyplašili. No, mne sa páčilo, že tie rozprávky sú také dobrodružné. Najviac sa mi páčilo, keď tie myšky behali po tom klavíri. A mne sa páčilo, jak tá deda si myslela, že sú tam duchovia. Páčilo sa mi všetko. Sme zo základnej školy Jarovce.